Čaute, dnešný žurnál bude s leitmotívom žltá. Na písacom stroji z mojich divadelných čias si vytvorím takýto titulok, ako inak na žltom papieri. Orežem, nalepím. Známka s témou absolútne nejako nesúvisí, ale tým sa nenechám vyrušiť. Žltá po španielsky je amarillo. OK, a teraz ilustrácia. Dlho som váhal, aký obrázok zvolím, nakoniec okľukov, parahyperbolov a oslím mostikom súčasne vyberám ponorku. Postup je klasický, ceruska, technické pero, akvarelové fixky, nejaké tiene, kontúry, vybodkovať detaily. No a nakoniec takou úplne jemnou šedou, že ju skoro ani nevidno, porobím vlny. No a ponorka preto, lebo predsa všetci žijeme v žltej ponorke, ako svojho času spievali chrobáci. Tu lepím nejakú papierovú pásku, ktorá lepí len keď ju nasliníte, čo som teda aj urobil. Ešte trochu žltolaliovej poézie a známka so žltými klasmi je z Osterreichu. Pridám ešte jeden môj aforizmus, opäť napísaný na písacom stroji, ktorý som vydal v knihe Ja by som aj, a tá je úplne žltá, takže v téme bezdetný Zero Waste pár má deti ako smetí, to je on. Ešte nejaké prázdne miesta vyplním ozdobami a dnes kreslím od 9 k 5, takže ja na botu pripíšem až nakoniec ešte posledné úpravy a ja si myslím, že by to aj mohlo byť. Ak máte tip na tému, kľudne mi ju hoďte do komentára a ja sa niektorú pokúsim spracovať. No a to je na dnes všetko, ďakujem.